Možno to o mne viete, možno nie, ale aj ja som rodená Žilinčanka. A napriek tomu, že už viac ako polovicu života žijem v Bratislave, tak sa do Žiliny vraciam, lebo tu žije celá moja rodina a hlavne moje dve deti tu trávia veľkú časť svojich prázdnin. A preto mi veľmi, veľmi záleží na tom, ako Žilina vyzerá, aká je v Žiline atmosféra, že či v nej žijú veselí a spokojní ľudia a akým smerom sa tá Žilina uberá. A som veľmi rada, že práve v tomto období sa na čelo Žiliny chce postaviť veľmi mladý, veľmi dynamický, veľmi ambiciózny, veľmi príjemný a veľmi dobrý človek Martin, ktorý má so Žilinou svoje zámery, ktorý chce, aby všetci tí, ktorí tu žijú, sa mali dobre, aby to nebolo iba o tom, že si môžu dovoliť to a to, ale aby to bolo o tom, že budú chodiť po uliciach usmiatí, že tam budú stretávať usmiatých ľudí, že tu bude čo robiť, že budú tu mať čo robiť aj starí, aj mladí, aj malí, aj veľkí a hlavne nechce to robiť sám. Zobral si so sebou veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí mu pri tom budú pomáhať. Čo mi je veľmi sympatické, Martin si do svojho týmu zobral ženy. Veľa žien, veľa múdrych, šikovných, vzdelaných žien. A to je fajn, pretože ženy na každý problém alebo na každú starosť majú svojský pohľad a niekedy je to pre mužov obohatením. A možno aj to Žiline pomôže. Teda nie možno, aj to Žiline určite pomôže. Že nebudú vo vedení len muži, ktorí budú od rána do večera rokovať za stolom, ale budú tam aj ženy, ktoré ich trošku privedú k tomu reálnemu životu. A na Martinovi sa mi ešte páči, že keď sme tu vyrastali a boli sme na stredných školách, tak napriek tomu, že sme boli na dvoch gymnáziách, ktoré spolu súťažili, boli rivalské, tak napriek tomu sme sa stretávali na mnohých akciách. Ja šidelne spomeniem a už vtedy som videla, že je to človek, ktorý má rád ľudí, že je to človek, ktorý chce, aby Žilina niečím žila, aby sa pomáhalo či sociálne slabším, alebo niekomu, kto to iným spôsobom potrebuje, ale proste je to človek, ktorý žije v uliciach a strašne má rád ľudí. A takých ľudí potrebujeme, aby boli primátorní. A čo sa mi úplne naviac na ňom páči je, že číta knihy a že píše knihy a že píše knihy pre deti, lebo tie musia čítať, aby boli múdre a aby potom oni prevzali žezlo po nás a takisto viedli také krásne mestá, ako je Žilina.